Kultúrne leto v Martine, hudobné vystúpenia, divadelné predstavenia, premietanie filmov pod holým nebom, ale aj športové podujatia lákajú ľudí do ulic mesta. Aj tento rok je pripravený pútavý a zaujímavý program pre všetkých. Na svoje si príde aj staršia generácia, ale aj tí mladší až po najmenšie deti. Milovníci rôznych hudobných žánrov si mohli v júli vychutnať jedinečnú operu v meste či festival s horskou tematikou. Pripravené boli aj rozprávky pre deti. Zisťovali sme, či Martinčania podujatia registrujú a či sa ich zúčastňujú. Registrujete kultúrne podujatia počas leta v meste Martin? Áno, samozrejme. Áno. No, áno. No my málo, lebo nie sme úplne z Martina, sme z Turčianskej Štiavničky, čiže je nám to ďaleko. No evidujem, aj rada na ne chodím. Áno, samozrejme je v Amfiku, býva tam napríklad Cima Kali, teraz naposledy tiež tam bol koncert, takže určite áno, do divadla chodíme. Takisto aj na námestí, keď niečo býva, takže áno. Áno. Povedz ty, kde sme boli, detičky? Ty. Ale Jarko? Neviem. Do Tyky a spojenia chodia vám s nimi tam, kde sa dá, viete. A do múzea radi chodia. Andrea Kmeťa. Neregistrujem, lebo tu nebývam, ale teda vedela som, že v lete tu bol nejaký festival. Registrujem, ale myslím, že aj tak je toho málo. Momentálne vôbec nie, lebo som prvý deň na dovolenke, takže zatiaľ vôbec nie. A akého podujatia si sa zúčastnil? No ja som bol v amfiteátri na predstavení Spider-Man. Len bolo to dobré, také akčné. Som sa aj zabavil, len bola zima. Naposledy som bola v amfiteátri na tom Čaro klasiky. To bolo ako veľmi dobré podujatie, prepojené všetky druhy tej muziky. V Amfiku sme boli jasné na nejakom koncerte, už si nepamätám, čo to bolo naposledy. Nejaká kapela. Chodím ešte na tie koncertíky, čo organizuje Vladko Šlepec. Ona je ako spevák, to sú odkazy, býva to v tej botanickej záhrade Slovenského národného múzea. Tak ja si myslím, že asi všetky generácie si niečo nájdu. Viete čo, dotyky a spojenia, už sa teším na filmy, na ten Bažan kinematograf. A keď ideme cez mesto alebo sedíme na terase, tak čokoľvek. U starkej z Martina vždy nám volá, keď je niečo také, že aj pre deti. Auguste je tiež bohatá ponuka tých kultúrnych podujatí. Pôjdete? Áno, určite aj rodinku zoberieme a pôjdeme sa určite pozrieť. Samozrejme, dobrá atmosféra nikdy nie je zlá, takže určite áno. Momentálne neviem akurát, čo má byť pri Matici teraz. Hej, výročie matičné. O tom viem, piatok, sobota, nedeľa. Viete čo, momentálne u nás v galerii budú prebiehať aj také tvorivé dielne v rámci augusta pre deti, také keramické workshopy a podobne. Máme otvorené zaujímavé výstavy, takže viac menej sa zdržujem u nás v záhrade a v našej galerii. Zatiaľ som si to presne ešte nepozerala, musím si to doštudovať, ale chcela by som ísť určite minimálne na koncert. Určite pôjdem, som Martinčanka, takže mi na tom záleží, na tom meste, nech sa to tu len rozvíja. Zatiaľ som nepozerala, takže neviem, ale je to možné. Viete čo, my chodíme s deťmi, lebo pomáham sa starať o dvojičky a čo je, toho sa zúčastníme. Ani si nevyberáme nejako. Sa mi páči, že stále sa tu čosi deje. Stačia tie kultúrne podujatie, či by ste ich privítali viac? Akože privítala by som možno trošku viacej na námestí niečoho, akože aj pre tie deti, lebo viac menej aj tie kultúrne podujatia sú viac menej pre, akože pre starších. Zabavia sa aj deti, ale pre tie detičky možno niečo by bolo dobre, keby bolo. Ja si myslím, že to chce len chuť a chcenie ľudí, aby aj na tie podujatia išli, pretože človek sa väčšinou stretáva s tým, že Martine sa nič neorganizuje, nekoná, ale koná. Ja by som očakávala takú nejakú pred divadlom, alebo kde informatívnu tabuľu, kde si pozriem, že napríklad dneska sme s vnukom v meste, by som si klikla, pozrela, že čo je dneska za akciu, aby sme v prípade toho, že máme čas, navštívili.